píte z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás, za všetkých na odpustenie hriechov. Hovorím vám, už nebudem piť z plodu tohto vinička, až do dňa, keď budem piť nový slavy v kráľovstve môjho Otca. Vy všetci nekonoci odpadnete podobne, lebo je napísané, udriem pastiera a stádo bude sa rozprvnúť. Ale keď stanem z mŕtvych, predídem vás do garde. Aj keď už všetci odpadnú, veľmi neodpadnú. Peter, hovorí ti, skôr ako pomoc zaspieva 3 razy ma zapneš. Aj keď by som mal umieť silu, nezapnú. Ale ešte ale zapnú. I my do teba neodpadneme. Oddychnite si. Ja idem a pomodlím sa. Peter, Jakub, Ján, poďte sa mnou. Moja duša je smutná na smrť. Zostaňte tu a dejte so mnou. Oče môj, ak je možné, nech ma minie tento kálich. To nie je ako ja chcem, ale ako ty. To si nemohli ani chvíľu so mnou dieť. Deňte a modlite sa. Duch je síce ochotný, ale telo slabé. Oče môj, ak ma nemôže minúť tento kalich a musím ho piť, nech sa stane tvoja vôľa. Už zase spíte a odpočívate. Hľa, prišla hodina, syna človeka vydávali do rúk hriešnikov. Vstaňte, poďme, pozrite, môj zradca prišiel. Koho potkám mojeho, toho ide. Buď pozdravený, kráľ. Priateľ, na čo si prišiel? Peter, daj sa meč, daj ho miesto, lebo všetci, čo mečom vládnu, mečom vládnu. A zda si myslíš, že keby som poprosil môjho Otca, neposlal by mi 12 mečov anielov, ale ako by sa potom splnilo písmo? Vyšli ste z mečky a kývni na mňa, ako na zločinca. Deň čo deň som učil. Chráme a nezávisť ma. Tento povedal, poďte tento chrám a za 3 dní ho postavím. Ty si odpovieš? Čo to týmto svedčia proti tebe? Zapísal na že nemohla, aby si nám povedal, či si Mesiáš, Boží syn. Sám si to povedal. Ale hovorím vám, odteraz vidíte syna človeka sedieť po pravici moci a prichádzať na nebeských oblakách. Poval sa, na čo ešte
cenu toho, ktorého máš ocenili synovia Izraela a dali im za kršiarov dole, ako im prikázal Pán. Si židovský kráľ, Sám to hovoríš. Aký kráľ? Čo to je kráľ? Kráľ je Boží syn. nepočuješ to, že to robíte ve svete. Máte u vás taký zvyk, že nás ťažký máme svojho väzňa, ktorého si želete. Koho vám máme pustiť? Barabáša alebo Ježiša, ktorý sa volá Mesiáš? Ktorého z týchto dvoch si žiadate prepustiť? To mám teda hovoriť s Ježišom, ktorý sa volá Mesiáš. A to zlé robím. Ja nemám viny na krvi tohto človeka. To je vaša vec. Tedy im prepustili Barabáša. Ježiša však dali zbičovať a vládnu vám Ježiša. Vladári vojaci vzali Ježiša do vládnej budoby a zhromaždili k nemu celú Bohu. Vyzviekli ho a odjeli do šalátového zvlášť. Strane odviedli formu a položili ju na dom. Do pravej ruky dali prsty. Padali pred ním na koľaná a posmievali sa. Buď pozdravili, židovský kráľ. Ľudí na ňo vrali mu prstinu a bili mu po hlave. Keď sa mu naposmievali, vyzviekli ho zvlášť a obliekli mu jeho šaty. Potom ho vyviedli, aby ho ubližovali. Ako vychádzali stretnú človeka z Cyrény menom Šimona, toho prinútili, aby mu niesol kríž. Tak prišli na miesto, ktoré sa volá Golgota, čo znamená dali mu byť víno zmiešané ako do času. Ale keď ho ochutnal, nevysel piť. Keď ho ukrižovali, hodili los a rozdelili si jeho šaty. Potom si posadali a strážili. Nad hlavou dali nápis s označením jeho viny. Toto je Ježiš, židovský kráľ. Vedno s ním ukrižovali aj dvoch zločincov. Jedného správa, druhého zľava. A tí, čo šli okolo, dúhali sa. Viacli hlavami a vravili. Ty, čo zboríš chrám a za 5 dní znova postavíš, zachráň sám seba. Ak si Boží syn, zostup z kríža. Podobne sa mu posmievali aj veľkňazí, zákonníkmi a staršími. Iných zachraňoval, sám seba nemôže zachrániť. Je kráľom Izraela, nech teraz zostúpi z kríža a uveríme v Neho. Spoliehal sa na Boha, no teraz vyslobodí ako hlára, veď povedal, som Boží syn. Takisto potupili aj zločinci, čo boli s nimi ukrižovaní. Od 12. hodiny nastala tma po celej zemi, až do 3. hodiny pošlúky. Okolo 3. hodiny zvolali mocným hlasom Eli, Eli, lama sabachthani, čo znamená Bože môj, prečo si ma opustil? Keď to počuli niektorí z tých, čo tam stáli, vraveli, volá Eliáša. Jeden z nich
triasala, stali sa pokáni. Otvorili sa hroby a mnohé telá zosnulých svätých stali z mŕtvych. Vyšli z hrobov a podľa skriesení vošli do svätého mesta a ukázali sa mnohým. Istotník a tí, čo s ním strážili Ježiša, videli zemetrasenia a všetko, čo sa deje. Veľmi sa naľakali a hovorili. On bol naozaj Boží syn. Boli tam a zodďalej sa pozerali mnohé ženy, ktoré sprevádzali Ježiša z Galilei. Medzi nimi bola Mária Magdaléna, Mária Jakobova a Jozefova matka a matka Zebedeových synov. Keď sa zvečerilo, išiel za mužom človek z Arimatei menom Jozef, ktorý bol tiež Ježišovým učeníkom. Zašiel k Pilátovi a poprosil o Ježišovi. Pilát rozkázal, aby mu ho dali. Jozef vzal telo, zavinul ho do čistého plátna a uložil do svojho nového hrobu, ktorý si vytesal do skaly. Ku vchodu do hrobu privalili veľký kameň a odišiel. Bola tam Mária Magdaléna a iná Mária a sedeli oproti hrobu. Na druhý deň, ktorý bol po výpravu ľudí, zhromaždili sa veľkí a farizej k Pilátovi a hovorili: Pane, spomenuli sme si, že ten zvodca ešte kým žil povedal: po 3 dňoch vstanem z mŕtvych. Rozkáž teda strážiť hrob až do 3. dňa, aby jazda neprišli jeho učeníci a neukradli ho a nepovedali ľudu: vstal z mŕtvych. A ostatné klamstvo bolo horšie ako prvé. Pilát im povedal: máte stráž, choďte a strážte ako viete. Oni šli a hrob zabezpečili. Zabezpečili kameň a postavili stráž. Počuli sme slovo Pána. Amen.